34. narodeniny, to bolo 6 rokov dozadu. Výlet loďou. Sošku Miloš roka. Nemám však moc takých. Netuším a odo mňa, ak niečo dostal, tak určite to bola fľaša vína. Savač. Bolo to niečo špeciálne? Neviem. Bicykel. Vysávač. Či to som ja dostala? Nie, vysávač dostal. No, nie som si istý, či sme sa už vtedy poznali, takže neviem. Človeče, tak toto neviem, či som tam bol a či viem, čo dostal k 30. Vysavač? Asi vysavač, keď si dobre pamätám. Bol tam taký jeden darček, ktorý bol špeciálne na tú príležitosť a bol to vysavač a predvádzal nám tam aj to vysávanie takým tanečným krokom. Odhadujem, že to bolo obdobie svetríkov, takže nejaký svetrík. 34. Teraz má 40, čiže minus 6. To by som mohol aj vedieť, ne? To neviem, to ja som nebola. 34. Akože to dostal od koho? Od teba? Od teba musel dostať, ne? Na štúdiu 4, no. Na štúdiu 4. Daj nám nejakú indíciu, len či by sme náhodou nedostali. Isto právo. Nemôžeš nám dať? No ak si dobre pamätám, tak si tam bol. Podľa mňa. Disco guľu? Tak skúsime disco guľu, no uvidíme, či je správna odpoveď. Ale tá sa dostáva na svadby, nie? No. A k 35, nech si priblížim. Netuším, vtedy som ho ešte nepoznala, ale určite to není ako teraz, že dostáva hoblíky a pilky, takže asi niečo iné to bolo. To je 6 rokov dozadu, to bola oslava nejaká. 34. čo dostal? Ty vole. No fľašu určite nejakú, ale inak, ja neviem, to sme sa skladali vtedy na niečo? Skladali, nedostali nejaký obraz od niekoho? Nechodila vtedy Počkaj, tu by sa dalo možno datovať podľa Renatiných frajerov. Že s kým vtedy Renata chodila, tak určite, možno dostal od Tomáša nejaký obraz, ale určite dostal od Andreja nejaký ručne vyrobený darček. Bižutér, nejaký prsten z takých, pekný prsten dostal možno. Alebo prívesok. No hádaj. Mimochodom, vieš? Že by to bol vysávač? No, Fakt je to vysávač? Je to vysávač. To je ale prekvapenie. To je ale prekvapenie. A máš to teda nečakal. Tam je stále šála, že vyskočí zajac. Hlasitosť, Miloš. Ježiši, no lume. DVDčko. To napojíme na počítač. A máš 250 si príkon, že... 250 dáš? Nie, 295. Aha, tak to je viac ako... Čo? Dobrý, vieš. To má stres, jasne. To je do roboty, mama! Z ráno podruj sa. Tašku z autobuse z vysávačom. Jasne. A potom ešte odpojím samozrejme a teleskopicky. Zložíš? To sa nedá, ne? Tam napríklad, keby náhodou tam bolo niečo. Jak napríklad? Ukáž, jak učí, zapni ho. Daj to. A ideš, To je hrozné. To som ešte v živote nevedel. Ešte budeš sledovať. No, a viac si dala s svojim 34 narodení. No dobre.